Takže ja vás všetkých zdravím takto od rieky Váh a ako môžete vidieť, za mnou sa nachádza tento skladací bike X-Side, aby som bol konkrétne, je to e-bike. A dneska by som vám chcel ukázať, čo sú jeho hlavné prednosti. Ako ste už vyčítali asi aj z názvu, tak hlavná vec, ktorú tento e-bike voči konkurenčným značkám ponúka, je to, že môžete na ňom rekuperovať vašu energiu, ktorú aktuálne máte jazdou ako takou, alebo pri jazde dole kopcom, a má to obrovské výhody. Ako určite viete, tak tieto veci sú už aktuálne na elektrických autách, na kolobežkách, ale na bajkoch je to naozaj dosť nezvyklé. A musím povedať, že funguje to naozaj dosť dobre. Samozrejme, niekedy sa stane, že to je veľmi napríklad agresívne, alebo tak, ale toto všetko si viete nastaviť v aplikácii Ava, ktorá vlastne je dodaná spolu s týmto bicyklom a stiahnete si ju klasicky v App Store alebo v Obchod Play, kdekoľvek vlastne potrebujete. No a idem vám to všetko ukázať, takže poďte so mnou. Takže ako môžete vidieť na displeji, nachádzame sa tu. Keď ho vypnem, tak je tu pekne logo Ava, takisto keď ho zase zapnem, je to presne to, o čom som rozprával, Powered by Rayvolt, to je vlastne materská spoločnosť, ktorá to vyrába. Tu všetky parametre viete nastavovať, takisto viete zapínať aj integrované svetlá, ktoré sú na tomto bajku a samozrejme sú napájané z batérie, ktorá je inak umiestnená pod sedlovou tyčou a má to viacero výhod. Prvá je, že stabilita je celkom dobrá, keďže ťažisko sa nachádza dosť nízko, čo je dosť kľúčové, a takisto je tá batéria aj dobre chránená a nabíjací port je pod sedlovou tyčou, čo znamená, že naozaj voda sa do ňoho prakticky nemá ako dostať. Na bicykli sa nachádzajú viaceré kĺby. Sú to primárne tieto dva, jeden je v strede rámu a druhý je, jak je hlavová tyč. No a ako môžete vidieť, je to naozaj certifikované, bezpečnostné, to znamená, že neotvorí sa vám to počas jazdy, čo by mohlo byť dosť nepríjemné. A druhý je samozrejme tu. Tá skladačka, keď sa zloží, dosahuje naozaj veľmi malé rozmery, plus vyrába sa aj v menšej konfigurácii s 16-palcovými kolesami. No a toto sú 20-palcové. A ako môžete vidieť, nachádza sa tu 6-rýchlostná prehadzovačka Shimano, je to turný, to znamená, že áno, je to základnejšia rada, ale na tento koncept to úplne bez problémov postačuje. Brzdy sú samozrejme prepojené s riadiacou jednotkou, ktorá sa nachádza tuto dole, a tá riadiaca jednotka samozrejme zabezpečuje celkové ovládanie motora a takisto aj rekuperácie. Je to ako keby taký mozog toho bicykla. Takže ja sa už aktuálne vezem na bajku a podpora je naozaj dosť plynulá. Sice je už menej baterky, už sú iba dve čiarky, ako môžete vidieť, ale v momente, keď začnem šlapať, tak naozaj veľmi plynulo prichádza vlastne motor, ktorý to celé riadi. Rekuperácia. Jemne sa dotknem brzdy a v tom momente, ako môžete vidieť, tak rekuperácia ide naplno. Takisto to funguje aj naopak. Prestanem šlapať a začnem šlapať dozadu a rekuperácia beží. Myslím si, že rekuperácia na tom bajku naozaj funguje veľmi dobre. Je to ako na elektrických kolobežkách a dokonca si viete aj nastaviť, akým spôsobom funguje tento režim rekuperácie bez toho, aby ste vôbec brzdili alebo šlapali. To znamená, že to sa aj na elektrických autách, aj na kolobežkách aj všade takto nastavuje. Každopádne ja vám veľmi ďakujem, že ste toto video dopozerali až do konca. Ak vás zaujalo, tak neváhajte buď pomocou kontaktného formuláru, alebo mi môžete rovno zavolať na toto číslo, ktoré nájdete takisto aj na webe, a dohodnite si zadarmo skúšobnú jazdu priamo u nás v Trenčíne, v Zámostí, takže určite neváhajte a využite to, a som rád, že ste to dopozerali a dúfam, že vás tento koncept zaujal.